za podporu svojho predsedu a župana Progresívnym Slovenskom obetovali všetkých starostov a primátorov vrátane tých svojich. A predseda klubu, počul si, ako sa bude volať po novom KDH? Myslíš to, čo sa hovorí, že PDH? PDH. Progresívno-demokratické hnutie, pretože za podporu svojho predsedu a župana Progresívnym Slovenskom obetovali všetkých starostov a primátorov vrátane tých svojich. Lebo pamätáš? Čo tu sme s nimi sedeli. Tu povedali, že s tým súhlasia, že sú strana regiónov, že im to nerobí problém. A s čím súhlasia? Povedali, že súhlasia s tým, aby naše samosprávy mali od nových volieb 5-ročné obdobie, pretože sami vedia, že starostovia a primátori iniciovali túto zmenu preto, aby stihli dokončiť všetky projekty, ktoré si vytipovali. Takže, drahí starostovia, primátori a poslanci za KDH, od budúceho roka vás budeme volať asi PDH. Kvôli podpore progresívcami zradili samosprávy. Naozaj gratulujem. Myslíte na to. Aj vy starostovia, aj primátori a hlavne vy, občania. Super.